Ahojte, moje meno je Pietro a práve sledujete úplne prvé video na mojom YouTube kanáli, kde sa budem snažiť opravovať elektroniku. Ako prvý sa pokúsim opraviť monitor Samsung Odyssey, ktorý som zohnal z Bazošu za 50 eur od pána. Tento pán mi reportoval, že tento monitor sa mu vypína, zobrazuje mu rôzne farby a pásy, z čoho som teda usúdil, že LCD panel by mal byť v poriadku a je možné, že bude chyba niekde na matičnej doske alebo na T-Con doske. Môžeme si ho rovno aj ukázať. Toto je on. Je to zahnutý monitor, má obnovovaciu frekvenciu 240 Hz. Čo musím spomenúť je to, že s opravou elektroniky nemám úplne najväčšie skúsenosti, takže bude to zaujímavá cesta, ktorú som sa teda rozhodol nahrávať a myslím, že môžeme rovno aj začať. Takže tento monitor som sa už pokúšal zapnúť a stalo sa presne to, čo mi opisoval pán v e-mailovej komunikácii. Najskôr sa mi teda podarilo zapnúť iba backlight. Raz sa mi podarilo ho zapnúť úplne, kedy sa zobrazilo aj logo a následne som ho pripojil k počítaču, zobrazila sa normálne plocha. Po chvíli sa ale zohrial a začali sa robiť pásy a následne zamrzol a vypol sa. Takže myslím, že si ho nemusíme skúšať zapínať teraz, ale rovno ho otvorím. Ja som ho už predtým otváral, takže celú túto krytku dám rovno dolu. Tu môžeme teda vidieť matičnú dosku a T-Con dosku. Mal by to byť, myslím, že timing controller, ktorý je zodpovedný už za prenos signálu do LCD panela. A my budeme teda najskôr hľadať vizuálne nejakú chybu. Takže tu vidíme matičnú dosku zblízka. Tu môžeme vidieť HDMI porty, jeden display port, USB port a port, s ktorým pripájame monitor do elektriny. Podľa ChatGPT je teda potrebné najskôr nájsť hlavné obvody 12V, 5V a 3V. Následne skontrolujem, či signál prúdi aj do tejto dosky a potom skúsime hľadať možno nejaké skraty alebo nejaké pokazené časti. Čo som si všimol ako prvé na tomto monitore bolo to, že sa teda hrial. Následne sa vypol, ako sa zohrial. Dosť sa hreje teda CPU. Môžem ukázať aj záznam z termokamery. Keďže sa mi podarilo zohnať termokameru, tak som si rovno spravil nejaké fotky. Takže na záberoch z termokamery môžeme vidieť zohriaté CPU, ktoré zohrieva aj dosku okolo seba. Tu vidíme svietiť aj ďalšie dva komponenty, ktoré si zistíme neskôr, čo sú zač. Ďalej som teda odfotil aj T-Con, čo je teda timing controller. Na ňom môžeme vidieť jeden veľký čip zohriatý a dva menšie. Na to sa môžeme pozrieť neskôr. Toto je takisto T-Con doska. No a tu vidíme matičnú dosku, tu vidíme teplo z CPU a jednu zohriatú súčiastku, na ktorú keď sa pozrieme, tak by to mala byť táto. Je označená ako D, čiže je to dioda a môžeme vidieť teda, že na ľavej strane je katóda, na pravej anóda, takže dávam multimeter do módu testovania diód a ideme na to. Môžem si to dať aj trošku takto, nech vidíte pekne na multimeter. OK, čiže multimeter mám teda v móde testovania diód. Opa. A môžeme ísť na to, čiže čierny dávam na katódu, červený na anódu a vidíme, že ukazuje nejakých 0,39V. Následne si to otočím a nemalo by to ukazovať nič, čo sa teda aj deje, takže táto dióda by mala byť v poriadku. Neviem teda, že či sa má takto hriať alebo nemá. Je možné, že niečo to zohrievanie spôsobuje na doske. A keď sa na ňu pozriem takto vizuálne,
tak nevidím na prvý pohľad žiadne poškodenie, nič zhorené. No a keď sa pozriem teda na timing controller, tak na ňom vidím keby nejaké lepidlo alebo niečo na tomto kondenzátore a rovnako aj na tomto, že neviem, že či je to zlé alebo dobré, ale teda kondenzátory si vieme rýchlo testovať. Kedy teda jednu časť, teda jednu probe multimetra dám na mínus, na kostru a následne kondenzátory testujem tak, že jedna strana by mala pípať a tá druhá nie. Áno, čiže tak ako je to tu. Myslím, že by som to mohol priblížiť, nech to lepšie vidíte aj vy. Dobre, čiže tu môžete vidieť tie kondenzátory. Tu je taká nejaká vrstva niečoho. Môže to byť nejaké epoxidové lepidlo. Netuším, ako sa to tam dostalo. Ale skúsime si to teda skontrolovať. Čiže tento kondenzátor je v poriadku. A, tu pípa. Už som si myslel, že nepípa. OK. Sa dám trošku bližšie. Čiže toto je v poriadku. Takže tieto kondenzátory by mali byť v poriadku. Zaujímavé. Neviem, čo to teda je, ale vyzerá to ako nejaké lepidlo. Že by chyba z výroby. Netuším. OK, takže to nám veľmi nepomohlo. Čo teda musím spomenúť je to, že keď som ho už predtým rozobral, tak som skúšal, teda, či funguje tlačidlo. To funguje, vypína a zapína monitor, rozsvieti sa teda iba backlight a takisto som skúšal pripojiť niečo na HDMI port. Mobil ho rozozná, lenže nemáme žiadny výstup na obrazovke. To sa mi podarilo iba raz, kedy proste sa zapol, pripojil sa k počítaču, normálne išiel, zohrial sa a vypol sa. Takže niekde bude nejaká chyba. Mám trochu podozrenie, či nebude problém v CPU. CPU pri tom, ako sa zohrieva, tak by mohli vzniknúť nejaké studené spoje, takže je možné, že možno by pomohlo skúsiť prespajkovať procesor. Dobre, takže teraz sa pokúsim monitor zapojiť do elektriny a pokúsim sa nájsť teda 12V vetvu. Pokúsim sa zistiť, že či prechádza signál aj do tejto časti. 12V vetva by mala teda začínať niekde pri vstupe. Takže videli sme, že tlačítko zasvietilo. Pozriem ešte na displej. Displej iba svieti, ale je čierny, takže nič sa nezmenilo, neopravil sa sám. A môžeme teda skúsiť niečo pomerať. Okay, takže to skúsime tu. Máme tu 20V, čiže to by malo byť správne, áno. 19,5V. 19,5V ukazuje, čiže aj zdroj je v poriadku. Tu máme 19,5. Aj tu máme 19,5. Áno. Procesor sa už zohrial.
myslím, že by sa nemal hriať až takto rýchlo. Čiže je možné, že niečo možno spôsobuje skrat, alebo niečo spôsobuje to, že sa tak rýchlo hreje. Môžu za to, môžu to spôsobovať aj nejaké studené spoje. Dobre, ale tu nám máme teda 5 V. Čo máme tu? A tu je 12, čiže toto bude 12 V vetva. Áno. A táto bude 5 V. A myslím, že okolo 5 V vetva by mala byť teda zodpovedná za vstupy HDMI a za USB. Takže tých 5 V by som mal namerať aj niekde tu. Áno, presne 5 V. Hej, môžem to ukázať aj na kameru. Máme 5 V pri USB. Zmerať tu. Aha, tu mi ukazuje 1. Čiže je možné, áno, to by možno aj sedelo, prečo pípali tieto kondenzátory. Tie sú spojené priamo s CPU. Dobre, skúsim ešte rýchlo premerať, či sa nám dostáva prúd aj sem. Mali by sme to premerať niekde tu pri vstupe. Tu vidím teda komponent označený F, čo je fuse, čiže poistka, takže ten prúd by mal prechádzať tadiaľto. No a tu nám to dosť kolíše. OK. To je zaujímavé. Teraz neviem, že či som to vyberal. Ale asi nie. Svietiť svieti. A tu máme 12 V. Čiže sem prechádza signál. Keď to bude zapnuté dlhšie, tak začne to napätie kolísať. Toto by tiež možno sedelo, že táto časť je spojená s CPU. Myslím, že táto pípala na obidve strany. OK, a keďže sa mi vybil multimeter, tak ho musím nabiť a skúsi to neskôr. Oh, hell no!